Dúfam, že deti vedia, že dnes majú len matematiku. Dobré ráno, pani učiteľka! Čo si našiel? Prezentáciu z matematiky. Dobre, dáme ju na tabuľu. Dunaj je dlhý 2850 kilometrov. Zaokrúhli jeho dĺžku na stovky kilometrov. Zoberte si písanky. Do písaniek napíšte odpoveď do slovného príkladu. Dobre. Všetci ideme na obed. Dumá, že matematika nie je nuda. Stánok